zase Vianoce. Tak dnes načal tie skurvené Vianoce, vyjebaný sviatok. Pojebaný detko v červenom, ktorý ojebáva deti, kurva. Áno, deťom. Vážené deti, ten dedulo není, neexistuje, len vás ojebávajú všetci. Je to úplná maškaráda pičoviny. Vaši rodičia vás ojebávajú, aby vám kupovali drahé dávky. A taky nedostanete to, čo chcete a potom pláčete. Rodičia vám vravia, že ste zlí. Potom celé rok ako poslúchate, tak nedostanete, čo chcete. Ja dostanem vždy, čo chcem. Lebo si rozmyslený fagán! Ešte si na základe dostanú iPhone 6, kurva! A než tu nevedia narábať? No. Dobre, horile si, jebnime si! Prvé odsucnúť, potom sa napiť? Áno. Ty piča. Je tu! Otvor okno! Skáčeme v piče! Ty sedíš, piču spívaš! Dorazíš ešte. La. Nočné sviatky. Boha Miška, ono je to pesnička otrasná. Už to boli hlava. Ako budeš hrať? Ne, bude Miška! Víš, jaké má cvičí? Môj štýl je tulo, nikdy neznievam ako mulo. Vôbec chubené na plnom, tak nech to hrá kamo. Môj trup numero uno, keď ťa prevádzuje ako sumo. Jak to Miška? Tá piča, to si plave, to si ozaj chcela. Chcel som od teba zas tak veľa, nebel sa všade. Co snievám, žajem ja na tobie miludí do teba. Ty kokos, ja mám krvácanie do mozgu! Ty si jak mozgu zapolíka! Drž chvíľu držať piču! Drž piču! Poď do piči!
láskavo nečum. Žiadna neha, iba teha, potí sa ti na nose. Na čo to oskúšaš? No. Tak to si s tú kožu už mám omrznutú, jak v tej výstave. To hodne tvrdé väzivo. Neplatí už na nami.